Kokosový olej sa v ostatných rokoch stal takmer akousi superpotravinou. Vraj pomáha znižovať riziko srdcových chorôb, vraj pomáha znižovať cholesterol v krvi, dokonca nám pomáha pri boji s tukovými bunkami alebo zabije rôzne vírusy, takže je tam toho skutočne veľa. Ako sa mu vlastne dostalo také pocty a čo je na tom pravdy? Žijeme v dobe, ktorá je zrelá na to, aby vznikali fámy, aby vznikali mýty, aby sa šírili a ľahko sa šírili zázračné informácie o takmer o všetkom. Takže ono to tak niekde má nejaký svoj koreň, ktorý sa začína príbehom niekde, povedzme tam na tých Filipínach. Príde to ako niečo, čo je nové, veľmi zaujímavé a zrazu každý, kto chce byť zaujímavý na tom blogu a na tom priestore o výžive, ktorý už je veľmi, veľmi obsadený, tak nebude hovoriť o tom, že olivový olej jedzte, lebo je zdravý, alebo potlača chronický zápal a chráni pred rakovinou. Lebo to už hovorí každý. Takže oni prídu s niečím, čo im má pomôcť vzbudiť pozornosť, získať nejaký priestor, byť niečím zaujímavý a niečo ešte aj predávať. A ten internetový priestor je na to naozaj ako stvorený. Takže informácie sa šíria potom veľmi ľahko, ľudia odpisujú jeden od druhého, nikto si v skutočnosti neoveruje fakty. A navyše, pravda je aj to, ako hovorím, my sme nemali doteraz dostatočné informácie, nemali sme veľmi čím argumentovať. Ja som len bol trošku taký opatrný a skeptický, ako bývam voči všetkým novým zázračným trendom.